Medzinárodný filmový festival Ekotop Film 2013 sa v rámci svojej túr presunul do Žiliny. V dňoch 7. až 9. novembra si návštevníci stanice Žilina Záriečie mohli vychutnať tohtoročné vybrané víťazné filmy zo 40. ročníka Medzinárodného filmového festivalu Ekotop Film 2013. Je to pre nás veľké jubileum, lebo je to naozaj sága. Je to jeden z najstarších, možno najstarší festival tohto druhu na svete. Je zaujímavé, akým prerodom prešiel, že to bol festival, ktorý začínal sa venovať len technike. Bolo o technických filmoch. Neskôr k tomu boli prizvaní ekológovia a environmentalisti. V skutočnosti je festival výnimočný tým, že máme taký kredit vo svete, také kontakty, že dokážeme zhruba rok a pol až dva roky v predstihu dostať úplne premiéry, ktoré až po absolvovaní takýchto festivalov vo svete sa dokážu dostať do distribúcie bežných televízií a televíznych kanálov. Sme súťažný festival, sme festival, ktorý má svoje výsledky, ohodnotíme každý rok zhruba 200 filmov, pričom vyberieme zhruba 20 víťazov. A potom robíme tú Ekotop Film, prečo sme vlastne aj v Žiline, a to znamená to najlepšie. Čiže vybrané víťazné filmy sme doniesli práve tento týždeň do Žiliny. Festival od roku 1993, od vzniku republiky, do roku 2000 bol len v Žiline. Konal sa v strede Slovenska, s tým, že neskôr sme povedali, že bude ako súťažný festival sa konať v Bratislave a po celom Slovensku v rámci takýchto prehliadok. Stanička Záriečie je pre nás domovom v Žiline, robíme to tu prvýkrát, sme veľmi radi, je to výborný priestor, výborne sa tu dá spájať pozeranie filmov a filmový program s konkrétnymi programami, s prievodnými akciami, ktoré nasledujú po filmoch. Sú to tvorivé dielne, sú to živé knižnice, sú to programy spojené s problematikou triedenia odpadu, odpadom ako takým. Žiaci a študenti základných a stredných škôl sa tu naozaj cez súťaže, hry a práve tvorivé dielne dotýkajú týchto problematík. Každý rok sa nám podarí zo všetkých kontinentov dostať tú najnovšiu filmovú tvorbu. Vždy na jar rozposielame prihlášky do celého sveta prostredníctvom mailu, prostredníctvom newsletteru, a tým pádom aj na našej stránke www.ekotopfilm.sk je možné zaregistrovať takýto film. Sme veľmi radi, že sa rozširuje okruh našich partnerov, našich podporovateľov. Musím povedať, že týka sa to jednak samosprávy ako také, aj mesta, aj vúcky, ale aj lokál patriotizmu. Sme tento rok máme veľmi veľa žilinských partnerov, ktorí v minulosti neboli partnermi festivalu, ale práve cez ich cítenie a vzťahu k regiónu, cez naše presvedčanie, že prinášame my takúto akciu do regiónu a vy to môžete podporiť a môžete ho spoluorganizovať, týmto partnerom patrí obrovská vďaka. Medzinárodný festival Ekotop Film 2013 sa po Žiline presunie do Košíc. Toto podujatie má viac ako 5000 partnerov až v 68 krajinách sveta. Jeho stálymi partnermi sú okrem iného OSN, UNESCO, Rada Európy a mnohí ďalší. Ekotop Film je pravidelne pozývaný na medzinárodné podujatia a organizuje viacdenné medzinárodné prehliadky vo Viedni, v Prahe, vo Varšave i v Budapešti.